To najhlučnejšie v nás často nie je hluk, ale to, čo sme nikdy nepočuli, lebo sme sa báli ticha. V tejto meditácii budeš počuť môj hlas a šepot dažďa, ktorý urobí svoje malé divy. Dnes ťa nečaká cesta, ale skôr taký malý tichý experiment. Nechaj sa viesť, občas sa vráť, keď ťa mysel odvedie a sleduj, ako sa ticho stáva tvojim najvzácnejším miestom. Dopraj si jeden pomalý nádych, ako by si vdychoval vôňu dažďa. A pomaly vydýchni. Nechaj telo uvoľniť sa a myseľ pootvoriť. Ak máš pocit, že si dnes plná alebo plný myšlienok, neodkladaj túto chvíľu. To je pozvánka. Každý, kto v tichu niečo našiel, tam najprv vošiel s hlukom. Až opakovaním sa hluk stáva len šumom a šum sa mení na priestor. Teraz len vnímaj dážď, ako padá, ako sa mení jeho intenzita. Raz je bližší, raz vzdialenejší. Nepotrebuješ si nič predstavovať. Nepotrebuješ pochopiť, čo práve teraz robíš. Dážď je tvoj sprievodca, tvoj signál. Keď budeš počuť, že zosilnie, je to tichá pripomienka. Môžeš sa vrátiť do priestoru, do seba, do ticha. V tejto chvíli nie je nič, čo treba vyriešiť. Žiadna emócia, ktorú musíš analyzovať. Len pauza medzi všetkým. Možno príde myšlienka a možno nie, ale ani jedna verzia nie je chyba. Prítomný okamih je ako jemné ticho, ktoré nikto nenarúša. Len my sami. Ak si tu prvýkrát, stačí si zapamätať jednu vetu. Myslí na nič. Nie je to príkaz, je to povolenie. Povolenie nič nehľadať. Nepýtať sa, či to robíš správne, nečakať na žiaden pocit. Len buď tu. Toto je ticho, takto znie, takto sa cíti, takto chutí. Niekedy nepríde nič a práve to je ten najčistejší zážitok.
Mysel sa možno spýta, a čo teraz? A ticho odpovie, nič. Možno práve v tom je všetko, čo dnes potrebuješ. A teraz opäť počúvaj dážď. Jemne ti pripomenie, že sa môžeš kedykoľvek vrátiť. Keď zosilnie, je to signál. Nechať myšlienku ísť a vrátiť sa späť. Zostaň len s týmto dažďom, jeho rytmom, jeho pokojom. Ako keby ťa každá kvapka vrátila späť k tebe. Z myšlienok, z plánov, z očakávaní. Späť sem, tomu, čo práve je. K telu, ktoré dýcha, ku zvuku, ktorý sa mení, k prítomnosti, ktorá sa neskrie. A ak ťa myšlienka odvedie, nemusíš s ňou bojovať. Nevysvetľuj jej nič. Nezostaň v nej. Len čakaj na dážď. A keď zosilnie, vráť sa späť. Do ticha, ktoré už poznáš. Tento priestor tu bude vždy. Ticho sa neopúšťa, len sa na niekedy zabudne. A to je v poriadku. Každý návrat ho robí hlbším. Každé zopakovanie ho čistí. Ako dážď, ktorý pomaly zmýva všetko, čo nás počas dňa zanášalo. A keď sa vrátiš, raz, 5-krát, 100-krát, raz zistíš, že ho v sebe nosíš. A keď ho opäť stratíš, lebo stratíš, ja tu budem. A môžeš sa vrátiť vždy znova do ticha, ktoré je tvoje. Do seba.